Moje obľúbené otvorenie, ktoré nie vždy dopadlo najlepšie. Toto je Mora Gambit a moje meno je Mišík. Čauky mňauky, zdravím vás pri ďalšom videu zo série Prečo je dobré naozaj v otvorení vyvíjať svoje figury a možno sa zdržať zbytočných ťahov navyše. Teraz si to ukážeme na veľmi, veľmi peknej partii z Mora Gambitu. Je to taká finta, ktorá sa samozrejme objavuje aj na internete, aj v knižkách. Je to veľmi, veľmi typický príklad nielen v tomto gambite, ale aj celkovo ako keby takej filozofii samotných šachov. Mora Gambit začína vlastne ťahom D4, teda bielý zahra D4, čierny to môže vyhodiť. Takéto otvorenie zvyknem hrávať a po CxD4 teda aj mám partiu na YouTube, môžete si ju pozrieť. Mal som ju vyhrať, ako to býva, a šachisti radi hovoria, mal som vyhrať, prehral som. Ja to zvyknem niekedy brávať dámov, je to také zaujímavé pokračovanie, ale teda Mora Gambit pokračuje ťahom C3, kde bielý vlastne obetuje ako keby ďalšieho pešiaka, ten čierny to vezme, bielý to vyhadzuje jazdcom a v podstate pointa je, že bielý obetuje pešiaka za náskok vo vývine. To znamená, bielý už má vlastne teraz vyvinutého jedného jazdca, pešiakom kontroluje centrum, zároveň jeho figúry, napríklad strelci majú otvorené diagonálie, takisto dáma vlastne sa môže veľmi ľahko teraz dostať kdekoľvek, ako keby v rámci šachovnice. Takže za toho pešiaka má bielý naozaj že veľkú, veľkú aktivitu. Prišlo jazdec na C6, jazdec na F3, teda obidvaja vyvíjajú G6. Toto je v podstate taká aj hlavná myšlienka toho čierneho, kde by mal vlastne sa snažiť o strelec G7, jazdec F6 a spraviť rošádu a toho kráľa rýchlo, rýchlo schovať z toho centra. Prišlo strelec na C4, bielý veľmi správne teda aktivizuje každú jednu figuru, s každou jednou figurou ťahá jedenkrát do centra, do útoku a chystá tie figury. No a tu prichádza typická chyba, či už v tomto otvorení, alebo aj všeobecne, keď sa bavíme o zahrajeniach ako takých. Čierny zahral jazdec na A5 s tým, že teda napadol toho nekrytého strelca na C4 a samozrejme, pokiaľ máme aj materiálnu výhodu, chceme vymieňať figury v tejto chvíli, ale čierny v podstate nemá vyvinutú žiadnu figuru okrem toho jazdca na A5. Jazdec celkovo v otvorení alebo aj celkovo v partii v podstate na kraji šachovnice stojí oveľa, oveľa horšie ako v strede šachovnice. Je to kvôli tomu, že z kraja šachovnice vie ako keby ohroziť maximálne 4 polia, kdežto zo stredu šachovnice vie ohroziť tých polí 8, takže tá jeho pôsobnosť je oveľa väčšia. Ale čo je teda závažnejší problém ťahu jazdec A5, že vlastne s tým jazdcom už ťahal druhýkrát a plus teda vidíme, že má v podstate všetky ostatné figury nevyvinuté. Čo je taký prvý náznak, že na tomto ťahu nemôže byť niečo dobré, alebo je niečo nedobré. Dajte si to ako chcete. No a môžete si aj pauznúť video, keď ste si ho pauzli a porozmýšľali, že čo by asi tak bielý mohol, možno ste objavili práve ťah dáma na D4. Jednak je toho strelca, čo nie je ani tak dôležité, ale zároveň vlastne napadol väžu na H8. Áno, miesto toho jazdec A5, ja sa teda iba vrátim o jeden ťah dozadu, mal ten čierny vlastne pokračovať kľudne napríklad strelcom na G7 a vlastne dokončiť ten vývin. No ale sme v pozícii dáma na D4 a teraz vlastne ten čierny musí riešiť, že čo ďalej. Zahral preto F6, aby teda neprišiel o tú väžu. Avšak otvára si teda veľmi nebezpečnú diagonálu práve na kráľa. Ja ešte ukážem taký bočný variant, že prečo sa pýtate možno, že prečo nie jazdec na F6, vyviniem si figuru a zároveň vlastne zabraním vyhodení tej veže. Tu by prišiel taký typický obraz v tých otvoreniach napríklad ako E5. To znamená, napadnem toho jazdca a on keď povedzme uhne niekde, čo je inak veľmi ťažko povedať, že kam, vymyslím si jazdec H5, tak by vlastne teraz mohlo prísť niečo také ako E6, proste veľmi, veľmi nepríjemná situácia pre toho čierneho. Nuž, takže preto zahral čierny F6 a bielý pokračuje vo svojom vývine. Rošáda je samozrejme vždycky aj vývinový ťah, takže malá rošáda. No a čierny teda, to je iná katastrofa, strelcami asi možno mal nejaké strelec na G7 zahrať, každopádne hľadal miesto pre svojho jazdca, jazdec na H6.
akože priatelia, takéto tragické postavenie jazdcov, to sa vidí iba málo kedy a naozaj pokiaľ môžete vyvíjať jazdcov, tak do centra, nie na kraj šachovnice a toto sa tomu čiernemu stane naozaj osudným. Bielý má obrovský náskok vo vývine, má spravenú rošádu a môže zahájiť čistý útok vlastne na toho čierneho kráľa. Zahral E5, čierny ide jazdec na F5, takže opäť druhý ťah s jazdcom z G8 a teraz to vyzerá, že OK, získava tempo, lebo napadol dámu, avšak prichádza v podstate také pre čierneho možno prekvapenie, ale pre vás, ktorý viete, že v šachu vyhráva ten, kto dá mat, nie ten, kto má vyhodených viacej figúr, tak to možno ani také prekvapenie. Bielý jednoducho vyhadzuje pešiaka na F6, no a v tejto chvíli sa dáma nedá vyhodiť, je tzv. Nedotknuteľná, pretože by prišlo krásne F7 s matom. Ten pešiak je samozrejme krytý od strelca, takže dáma je v tejto chvíli úplne nedotknuteľná, no a čierny teda toho pešiaka vyhadzuje, bielý ihneď zapája väžu na E1, dáva šach. Pozrite sa, ako tie figury toho bieleho sa brutálne rozohrávajú. Dáma je stále napadnutá, ale čierny kráľ má šach, takže musí jednoducho tomu šachu brániť. Zahrali strelec na E7 a prichádza opäť šokujúce jazdec na D5. Opäť tú dámu necháva ako keby napadnutú, ale s tým, že ak by si ju náhodou zobral, no tak ide zase mat z druhej strany a veľmi pekný s takými ľahkými figurami. Jazdec na F6, šach. Nemôže to vyhodiť so strelcom, pretože strelec je vo väzbe. To znamená, kráľ by musel jedine uhnúť na F8. No a opäť pauznite si video, jednoťahový mat, verím, že ho máte. Strelec na H6, mat. Krásny mat s tromi ľahkými figurami. OK, takže čo po jazdec na D5, toto vyzerá už naozaj veľmi nebezpečne, kráľ teda sa spakuje, ustúpil na F8, aby uhol z tej nepríjemnej väzby, no ale tu už bielý v podstate zapája všetky figury do útoku, zobral väžou na E7, tú dámu tam necháva jednoducho vysieť, ide jednoznačne po tom kráľovi. Ja keď som bol ešte teda junior, tak som sledoval takých dvoch medzinárodných majstrov, ktorí vlastne hrali a tiež tam jeden akože obetoval figúry a ja som sa tak čudoval, že prečo akože necháva tam stať vysiacu figúru, tam dámu, tam niečo. A on tak víťazoslávne zobral do ruky superho kráľa. Toto je jediná figura, po ktorej idem. Takže, poďme naspäť party. Veža na E7, dáma teda zlikvidovala tú vežu. No a samozrejme dáme si najprv medzišach. Šach si dáš, dobre hráš. Strelec na H6. Prišlo kráľ na E8, takže stiahol sa dozadu. No a čo ďalej? Už ustúpil ten bielý s tou dámou a v tejto chvíli, teda bez toho, aby sme boli nejakí veľkí šachoví mágovia, asi vidíme, že ten čierny je úplne hotový. Aktivita tých bielých figur je jednoducho obrovská. Dokonca aj veža teraz môže vlastne ísť na E1, na D1, so strašným útokom, hlavne teda na E1, lebo tam vlastne by dal do väzby tú dámu s tým kráľom. Preto čierny ustupuje vlastne s dámou na D6, aby sa tomu vyhol. Samozrejme, že zapojíme poslednú figuru, ktorá oddychovala na E1, väža na E1, šach. Kráľ nemá veľa možností, ustupuje preto na D8 a prišiel krásny taký, akože stiahneme toho strelca, ten kráľ nám už aj tak cez tú kráľovskú čas šachovnice neutečie, takže ten strelec v podstate na H6, nechcem povedať, že nemal žiadnu robotu, ale na F4 teraz priamo ohrozuje tú dámu veľmi, veľmi nepríjemne, ale čo je dôležitejšie, po dáma na C6 prichádza teraz šokujúci a krásny záver partie. Môžete si pauznúť video, aby som vám to teda hneď neprezradil a rozmýšľať sami. A keď ste si ho pauzli a verím, že ste na to došli, tak vám nemohol uniknúť ťah dáma na F6, šach. A to je koniec partie, pretože čierny je v tejto chvíli nútený tú dámu vyhodiť. No a ten strelec na F4, ktorého sme krásne premiestnili z kráľovského krídla z H6, prichádza na C7 a dáva čiernemu kráľovi šachmat. Veľmi krásna partia na tému aktivita figur, vývin figur, alebo môžeme sa na to pozrieť aj z opačnej strany, zanedbaný vývin, ťahanie vlastne v otvorení, tou istou figurou dvakrát. Ja sa vrátim na začiatku, k tomu čiernemu sa to stalo vlastne dvakrát, keď potiahol najprv jazdcom na A5,
najprv išiel na C6, na A5 a potom hneď v následnom slede jazdec na F5 takisto išiel z G8 na H6 a potom na F5. Takže dvakrát tou istou figurou ťahal ten čierny, plus teda jazdcom mal na kraj šachovnice absolútne zanedbaný vývin a za toho pešiaka, ktorý ten biely obetoval, získal strašlivý útok. Verím, že sa vám táto partia páčila, pokiaľ áno, dajte odber, pokiaľ nie, môžete dať like alebo dislike, takisto budem rád za vaše komentáre a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.